Toyota Yaris. Snehulienka. Kde bolo, tam bolo. V ďalekom, predalekom kráľovstve sa narodilo dievčatko. Pleť malo bielu ako sneh a vlasy malo čierne ako noc. Pomenovali ju Snehulienka. Okázalejšie meno ešte asi nikto nevymyslel. Ako však osud chcel, Snehulienkina mama pri pôrode skonala. Jej otec zostal sám a svoju dcérku rozmaznával. Pravda, že mohol si to dovoliť. Bol totiž kráľ. Kráľ svoju dcéru miloval a poddaní zas milovali jeho. Kráľovstvo bolo šťastným miestom, kde ľudia vodne v noci spievali a tancovali. Zrejme tam nikto nemal skutočnú prácu a tak mohli celé dni spievať a tancovať. No, to už odbočujem. Kráľ vychovával dcéru sám a pripravoval ju na to, že jedného dňa prevezme vládnutie. Časom však zistil, že jestvujú veci, ktoré ju naučiť nedokáže. A tak si našiel novú kráľovnú. Kráľovnú, ktorá bola tou najkrajšou ženou na svete. Bola inteligentná a silná. A aby bolo jasné, bola som to ja. A tento príbeh je o mne, nie o nej. Kráľ bol okúzlený mojou krásou a prosil ma, aby som sa za neho vydala. Bola som pre ňo všetkým, hviezdami, mesiacom. Potom však krajinu pohltila temná mágia a statočný kráľ sa so Snehulienkou musel rozlúčiť. Zveril jej svoju obľúbenú dýku. Zvláštny dar, no k tomu sa ešte vrátime. Kráľ odsválal do temného lesa a odvtedy ho už nikto nikdy nevidel. Snehulienka svojho otca siaho dlho hľadala. Keď si však uvedomila, že sa už nikdy nevráti, bola zronená. Odvtedy bolo dievča v opatere prekrásnej kráľovnej. Uplynulo 10 rokov. Snehulienka rástla a rozkvitala do krásy. No kráľovstvo zahalilo mrazivé zúfalstvo, pretože kráľovná si uvedomila, že ak chce zostať tou najkrajšou ženou v celej zemi, nož, sneh bude musieť robiť to, čo má. Sneh bude musieť padať. Vítaj, drobček. Nie si hladný? Nech sa páči. Tuším, sa začína slávnosť. F na D9. Doľava, Lord Waverly. Mohol by ho, prosím, niekto naučiť rozoznávať pravú a ľavú stranu? Bola by som veľmi vďačná. Prepáčte. B na E 12. Pani moja, cítim povinnosť oznámiť vám zvesti, ktoré som počul. Zvesti? Áno.
Pošuškáva sa, že kráľovstvo je na pokraji skazy. Keby sme spojili naše dva rody v manželstve, myslím, že šľachta by získala istotu, že kráľovstvo je znovu stabilné. Brighton na slovičko. Áno, veličenstvo. Zvesti kroť, potopia loď. Veru, tak veličenstvo, správne. Ktorú loď chcete potopiť? To sa len tak hovorí, Brighton. Spíšeme dekret. A, výborne. Kto bude zvesti šíriť, alebo bude klebetiť, šepkať si, či na to len myslieť, bude sťatý. Ako to znie? V skutku rázne. Snehulienka, horí niekde? Prosím? Vary, horí v tvojej izbe. Len sa snažím nájsť vysvetlenie, prečo nie si v izbe, ale zjavila si sa tu. A tak mi napadlo, že je tam požiar. No ja rada by som prišla na slávnosť, pretože dnes mám 18. narodeniny. Skutočne? No toto. E na F3, prosím. Snehulienka. Možno by som mohla byť k tebe zhovievavejšia. Veď si mi nič zle neurobila, nespôsobila žiadne problémy. A predsa je na tebe niečo také, čo ma nesmierne až nadmieru irituje. Neviem to pomenovať. Tie zvesené plecia, tvoje vlasy a hlas. Už viem, čo to je. Robia to tie vlasy. Neznášam ich. Pre mňa za mňa môžeš mať aj z té narodeniny. Nikdy sa neopováš vkradnúť na moju slávnosť. B na F6. C na D4. Barón. Porazila som vás už pred 5 minútami a ani vám to nedošlo. Bravo, vaša výsosť. Je dôležité vedieť, kedy ťa porazia. Však? Nemám dobrý pocit z tohto lesa. Pôsobí veľmi zlovesne. Sú to len stromy, Renbocker. A stromy sú len drevo. Ja nemám strach zo stromov, pane, ale jestvuje legenda o netvorovi ľudožrútovi, ktorý tu žije. Hreje ma pri srdci, že môj spoločník na cestách stále verí rozprávkam. Kedy pôjdeme domov, Vysos? Už sme mesiace na cestách. Mohli by sme si dať prestávku. Toto nie je obdobie voľna. Vydali sme sa hľadať dobrodružstvo. Dobrodružstvo? A my ho aj nájdeme. Aha. Toto nie je dobrý nápad, pane. Mali by sme ísť ďalej. Najprv zistíme, čo je v tomto lese. Obkľúčte ich! Obry! Treba! Obkľúčte ich! Obry! Za ním! Hej ty, vyprázdni vrecká! Čože? Povedal, vyprázdni vrecká! Majmi to! Zadni si! Zostaň! Mám toho utečenca! Zdávaš sa? Tak čo, zdávaš sa? Pane?
čo je také vtipné? Ty nie si obor. Ani jeden z vás. A čo teraz? Nemôžem s vami bojovať. Á, takže sa vzdáva. Áno! Jasné, že sa vzdáva. Tak to v žiadnom prípade. Ja len vravím, že sa nebudem byť s bandou trpaslíkov. Prečo? Ste miniatúrni. Miniatúrni? Krpatý. Aký? Šťúpli. Ďakujem. Šťúpli? Šťúpli? Nič lepšie nemáš. Neoriginálne. Tak nás volajú dedinčia. Čo ti trvalo, že ti to musel pošepkať, priateľ? Na tom nezáleží. Ste drobci a to je smiešne. Smiešne? Ako táto čepeľ na tvojom krku? Kroca. Chceme len jeho zlato. Mám jeho vak. Áno, to sa môže... Tak sa pozri. To vám nepatrí. Tam je? To je to otvor. Hneď od toho dajte ruky preč. Dajte im, čo chcú, pane. Ukáž, čo je tam. Nesmysel. Niekto si ja nemusí dať lekciu tým usmrkancom. O tomto nikomu ani mokrem bok. Rozumieš? Odpovedz! O tomto nikomu ani mok, vaša kráľovská výsosť. Kráľová spálňa. Všetko najlepšie, Snehulienka. Nezabudli ste. Pravda, že sme nezabudli. 18. narodeniny sú predsa tie najdôležitejšie v živote dievčaťa. Taká je už veľká. Tak, späť do práce. Dobre. Vieš, čo si prajem na tvoje narodeniny, Snehulienka? Nemôžeš si prijať za mňa. Povedz, vieš, prečo ešte stále pracujem pre túto podlú kráľovnú? Robím to, pretože viem, že jedného dňa získaš späť svoje kráľovstvo a chcem tu byť, až sa to stane. Nie je to moje kráľovstvo. Pravda, že je? Tvoj otec chcel, aby si zdedila korunu. A tá striga presvedčila celé kráľovstvo, že ty si len úbohá samotárka, ktorá nedokáže opustiť hrad. A presvedčila ešte aj teba. Dýka tvojho otca. Nechala som ju umyť a vyleštiť. A na čo mi bude? Možno by si sa mala sama presvedčiť, čo sa deje v meste. Ľudia už netancujú ani nespievajú. Musia vidieť, kto naozaj si. A ty si musíš veriť. Idem von. Má povolená ísť von? Ja neviem, že vy... Dobre. Otvorte bránu. Ak to nič nepovieš, tak ani... Prisaháš? Prisaháš. Zrkadielko, otvor sa mi. Ale trúfalosť. On si naozaj myslel, že by som sa za neho vydala? Žena musí mať svoju úroveň a žena s mojim postavením má vysoké nároky. Zaujímavé. A čo? Ako si odvetila na návrh? Čo to má znamenať? Zváž možnosti. Nuž, tá možnosť má plešinu, páchne ako skazené vajcia a je pod moju úroveň. Toľko si minula na svoju márnivosť, že nemôžeš odmietnúť. Tak luskni prstami a vykúzli mi truhlicu zlata, hm? Každý má v sebe čaro, no len málo kto na to príde a vie ho múdro využiť. Verd mi. Koniec koncov,
Som len tvojim odrazom. Vlastne nie celkom verným odrazom. Ja nemám vrásky. Nie sú to vrásky, len vlásky. Keď myslíš. Tak čo mám podľa teba robiť? Vydaj sa za boháča. Rýchlo. Lebo až sa ma na budúce spýtaš, ktorá je najkrajšia zo všetkých žien, odpoveď sa ti nebude páčiť. Haló? Je tam niekto? Mlč už, Rembok. V lese ťa nikto nebude počuť. No, keby náhodou. Keby náhodou bol v tomto lese niekto okrem nás? Prečo by nemohol? Nebuď drzý. Nie, to by som si nedovolil. Iba vravím, bolo to veľmi drzé. Tak som to nemyslel, ale nerád som tak blízko pri vás. Už som vám to vravel. Varovali ma pred týmto lesom, no. Vybral som si zlého spoločníka. Toto by som nikdy nečakala. Kto sa nám vysmieva? Potrebujeme vašu pomoc. Napadol nás 7 trpaslíkov. Krvilačných obrov. Áno. Obry? Boli v presile, statočne sme bojovali, no podvádzali. Mladá dáma, uračili by ste sa pomôcť mne a ctihodnému... Principálovi vnúci? Tak. Au. Som len prostý človek. Prikazujem ti, daj nás dole. Prikazuješ? Ak odmietneš, budeš znášať dôsledky. Iba, ak ma poprosíš. Vzhľadom na okolnosti, pane, myslím, že prosiť je nevyhnutné. Mm-hmm. Máš pravdu. Kde sú moje spôsoby? Prosím. Prosím. Len to som chcela počuť. Oho, ďakujeme. Ďakujem. Oho, vďaka. Ďakujem veľmi pekne. Nie, počkaj, nie. Ste v poriadku? Smiem? Môžem nejako pomôcť? Áno. Áno, iste. Už to bude. Ďakujem. Mám ti to pomôcť rozviazať? Áno, ďakujem. Mrzí ma, že si nás videla v chúlostivej situácii. Mierime na sever. Ja zasa na juh. To je škoda. Áno, to je. Asi si musíme povedať s Bohom. Otočila sa. Hm? Videl si? Nie. Nemyslím, že má o vás záujem, pane. Vaša výsosť. Ďalej. Prepáčte, vaša výsosť. Ale máte návštevu. Nemám na nikoho náladu. Je mladý, pekný. A polonahý. Výsosť, dovolte mi predstaviť vám váženého princa Alcota z Valencie. Výsosť. Ospravedlňte, ako sme odetí. Pri vstupe do vášho kráľovstva nás okradli banditi. Banditi. Príšerné. Absolútne. Hrôzostrašné. Hladké. A chlpaté. Čo? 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 Nič. Smiem vás poprosiť o prikryvku? Možno košeľu? Ak musíte. Brighton. Áno, výsosť? Princ je hamblivý a chce sa, žiaľ, zahaliť. Ešte pán som hamblivý. Pane, uprednostňujete nejaký šiel? Brighton, prostú košeľu. Tak teda prostú košeľu. Takže ste z Valencie. Nikdy som o nej nepočula, je to osada. Nie, naopak, vaša výsosť, je to bohatá provincia. Máme prírodné zdroje, zlato, striebro, obchod s hodvábom. Nehovorte. Rozošli pozvánky? Objednaj jedlo. Chcem, aby si zorganizoval bál, aký toto kráľovstvo ešte nezažilo. Toho chlapa si omotám okolo prsta. Odpuste veličenstvo, ale ja nerozumiem. Brighton, princ je bohatý a je ako bík. Vydám sa za neho a moje finančné problémy budú fuč.
Tejto časti rozumiem. Nerozumiem, z čoho chcete takú slávnosť zaplatiť. Ťažko sa mi to hovorí, ale ste na mizíne kráľovna. No tak vyber ďalšie dane. Veličenstvo, neviem, kedy ste boli naposledy v meste. Ľudia hladujú. Nemáš žiadnu fantáziu? Povedz ľuďom, že chlieb je meso, menej je viac, blá, blá, blá. Oni milujú pekné metafory. Buď kreatívny. Chlieb je meso. Spýtaj sa. Prepáčte, vy máte nejaké jedlo? Čo sa tu stalo? Keď som tu raz bola s otcom, bolo to úžasné miesto. Ľudia stále spievali a tancovali. To muselo byť pred mnohými rokmi. Ďalšie dane? Viete čítať, nie? A vyzbierajte ich čo najskôr. Čo robí s našimi peniazmi? Chráni vás. A čo naše deti? Musím vám pripomínať útoky, ktoré ste utrpeli? Hovorí o... Netvorovi. Áno. Zlo číha v temnom lese. Je hrozivejšie, ako si viete predstaviť. Nenapadlo vás len preto, že vaše peniaze tvrdo pracujú. Zajtra prídem po peniaze. Prosím, pane, chráňte nás! Vrátiš sa čo najskôr a vezmeš so sebou aj čatu hradnej stráže. Pozrite, do čoho ma obliekla som, ako punčový špic. Potrebujem odev, zlato a armádu. Odev? Prečo? Vary sa vám nepáči kráľovnín vkus? Počul si, čo som povedal. Áno, stráže, zlato a odev. Áno. Áno. Dobre. Ale iba ak ma poprosíte. Prosím, Rembok. Pane, musíte sa vrátiť so mnou. Kráľovná je čistý blázon. Ženy sa vždy pobláznia, keď je na blízku princ. Nie, nie, nie. Niekto je v prítomnosti princa pobláznený a niekto je prosto starý, dobrý, tradičný blázon. A ona je to druhé. Šťastnú cestu, Rembok. A až sa vrátiš, dúfam, že budeš mať nohavice. To isté želám vám, pane. Majte sa dobre. Margareta, je to horšie, než si vieš predstaviť. Bola si v meste? Áno, je to hrozné. Kráľovna zničila všetko, čo môj otec vybudoval. Oh. Chodte. Nutí ich platiť ďalšie dane, hoci už nič nemajú. To preto, aby mala na svoje honosné plesy. A dnes usporadúva ďalší pre princa. Je tu nejaký princ? Áno, a vraj má armádu. Mohol by nám pomôcť. Ak má armádu, mohol by nám pomôcť získať späť kráľovstvo. Pána Beka, mala si tuším rušný deň. A čaká ťa ešte rušnejšia noc. Vkradneš sa na ten bál. Vyzeráte famózne, veličenstvo. Famózne? Ešte som sa ani nezačala pripravovať. Môžem si len predstaviť, aká famózna budete s radosťou. Kúra je pripravená. Kúra? Nie je to trošku prehnané? Nič nie je prehnané. Príliš si to neužívaj, pekárka. Pokúsim sa. Spevníme, zjasníme. Spevníme a zjasníme. Oh.
Pre krásu vydržím. O, toto je vždy najhoršie. Cítim, že sa usmievaš. Veličenstvo královna! Jeho královská výsost, princ z Valencie! Vo folklóre je zajac prefíkané zviera, ktoré trikmi dokáže prekabátiť nepriateľov. Možno iba chcete v hosťoch vyvolať nepríjemný pocit. Pekný a aj bystrý, dosť metúce. Odskackaj, chlapče. Ty. Ty. Si tu? Áno, áno, som tu, ale ty si princ? Keď som ťa uvidel v tých šatách, stratil som reč. No hlavne, že si nestratil nohavice. Veď vieš, keď sme sa spoznali, nemal si nohavice. Áno. Ale teraz si oblečený. Máš kostým kráľa. Má to byť vraj zajac. Vraj to súvisí. Strikný, nepriateľný, prefíkanosťou. Oh, dobre. Vyzerám ako hlupák. Áno, trošku. A čo tu vlastne? Čo robím v paláci? Ja tu žijem. Už nejaký ten čas. Som princezná. Čo? To si mi nepovedala. Tiež si mi nepovedal, že si princ. Vyzeral som smiešne. Bravý princ s uškami. Nemali by sme sa striedať? Myslím, že áno. Prepáč, nechcela som. Nie, to je v poriadku. To nič. Odpusť mi. Nie, ty mi odpusť. Neprišla som si len zatancovať. Potrebujem pomoc. Som ti k dispozícii. Ide o kráľovnu. Odkedy zomrel môj otec, terorizuje ľudí a zničila ríšu. A dúfam, že dobrosrdečný princ ako ty by... Musím ísť. Brighton. Vykonám. Pane. Ty podlé dievčisko, opovažuješ sa hovoriť s mojim princom? S vašim? A kde si vzala tieto šaty? Nechcete radšej hovoriť o tom, čo je v meste? Gratulujem ti, Snehulienka. Už vystrkuješ rožky, si trúfala, hm? To tak hovor, zopakuj to. No tak. Á, to je nuda. Brighton, povedz to ty. Nechcete radšej hovoriť o tom, čo je v meste? Nie si dosť protivný. No tak, skús to znova. Musíš byť protivnejší a rozúrenejší, hm? Nechcete radšej hovoriť o tom, čo je v meste? Vlastne ste... Obaja protivní. Bola som tam. Viem, čo ste spravili ľuďom. Ty si sa vzdialila z hradu. Fia, Snehulienka dnes porušila všetky zákazy, hm? To je trestuhodný čin. A podľa koho? Nemáte žiadne právo takto vládnuť. Podľa práva, ja som vládkyňou kráľovstva. Myslím si, že to, čo si povedala, nebolo rozumné. Thank you.
Musí zomrieť. Zomrieť? Veličenstvo, nie je to príliš kruté? Môže ohroziť úplne všetko. Zaveď ju do lesa a hodí ju netvorovi. To kvôli tým šatám. Kráčaj ďalej. Pusti ma. Prísahám, že ma už nikdy neuvidíš. Myslíš, že ja to chcem? Sama si to spôsobila. Nemala si rozhnevať kráľovnú. Teraz si to obaja odnesieme. Stoj. Breton, prosím. Otoč sa. Prosím, Breton, mám strach. Nechcem umrieť ako môj otec. Tvoj otec bol dobrý muž. Ku mne bol vždy láskavý. Na oplátku ti dám jednu malú radu. Bež, utekaj, ako len vládzeš, a viac sa sem nevracaj. Utekaj. Takto. Bež! Vstupuj, ak si vyšší ako 1,20 m. Čo mám robiť? Musím niečo vymyslieť. Nikdy mi neuverí. Breton! Už idem! Idem! Veličenstvo. Vykonal si? Presne ako ste chceli. Jej pečeň, obličky, slezina. Nechutné. A pár ďalších orgánov. Výborne. Som prekvapená. Nie si až taký nemožný a ufňukaný, ako som si vždy myslela. Nič krajšie ste mi ešte nepovedali. Cítim sa úžasne. Pozitívne opojená. Som rád, že máte takú dobrú náladu. Áno. Musíme zvestovať túto tragédiu. Však klasika, vieš, skonala mladá, hrozná strata a zástavy spustíme na pol žrdi. Celej ríši či len na kráľovskom dvore? A to je už prehnané, zabudni na zástavy. Jej orgány. A dýku. Dobrú noc. Dobrú noc. Ničím nerušený spánok. Sláva! Prebrala sa. Ktože ste? My tu kladieme otázky. Kto si ty? Volám sa Snehulienka. Snehulienka? To nie je možné. Snehulienka je postihnutý troll. Áno, je zamknutá vo veži. Možno. Je to iná Snehulienka. Ha? Nie je to nezvyčajné meno. Ak si Snehulienka, tak kto je tvoj otec? Kráľ. Je to ona, vidíte? Never človeku, čo je vyšší ako 1,20 m. Áno. Odblečme ju späť do lesa a nič sme nevideli. Nie, vy chmuľovia. Je to princezná. To znamená, že je cenná. Žiadajme výhodná. Výhodná zlata. Kopu zlata. Mali by sme ju najprv spoznať. Zlato za mňa nedostanete. Kráľovna ma sem poslala, aby ma to zabil netvor. Čože? Prečo ťa chce kráľovna zabiť? Pretože je podlá. Je zlá. Je to stará striga. Striga. Spomínate si? Prepáčte, ale už musíme byť niekde inde. Je čas, aby dievčatko odcupkalo. Počkajte, nemôžete ma vyhodiť. Ja nemám kam ísť. Pozri, ak ťa tu kráľovna nájde, znesie nás zo sveta. Dovoľte mi tu ostať len jednu noc. Prosím.
Porada. No, tak čo ja si myslíte? Nech zostane. Všetci, čo chcú, aby zostala, povedia áno. Áno. A proti? Nie. Smula, tvoja výsosť. Prepáč, Snehulienka. Hlasovanie musí byť jednomyselné. Jednu noc. Ďakujem. No tak, chlapci, povinnosť volá. Počkajte. Ani neviem, ako sa voláte. Ja som mesiár. Will Grimm. Krčmár. Napoleon. Žrút. Čak. Ale voláme ho Smejko. Sústreďte sa a už žiadne otázky. Jasné. No, musím zostať s ňou, aby nebola osamená. Nie. Vlk. Chlapci? Mne sa páči. Áno, aj mne. Aj mne. Budeme mať doma ženskú ruku. Skôr budeme mať doma kráľovniných vojakov. Myslíte, že má priateľa? Jasné. Mňa. Snehulienka je mŕtva. Božie zámery sú nevyspytateľné. Platí to pre nás všetkých. Svižnejšie. Žila, zomrela, pokoj jej duši, amen. Smútočný obec sa podáva o druhej. Zdravím vás. Prišiel som po dane. Ľudia už toto dlho neunesú. Naozaj si myslíte, že je vhodné hovoriť o peniazoch v tento tragický deň? Čo to tu máme? Zdá sa, že je šľachtic. Si šľachtic? Nie, nie, nie. Ja som len prostý služobník. Vezieš sa v kráľovskom koči? Nie, mám ho požičaný. Máš na sebe šľachtický odev? Tieto staré haraburdy? Mali by ste občas chodiť mimo lesa. Čo máš v tom peknom vaku? Obed. Som hladný. Čo budeme jesť? Chlapci, fúra zlata! Vráti to! Peniaze patria kráľovnej. Neutráte ich na jednom mieste. Dnes sa nám v práci darilo. A sme doma. Lepšie ako v bani. Čo to máme? Vyť to. Vítajte doma. Jahňa, mrkva, omáčka, necháme si ju. Vyzerá to chudne. Aj mne. Ja som už mal nejakom. To je hostie. Máte uniformy hradnej stráže?
Pracujeme v nich. Čím sa vlastne živíte? Sme renegáti. Rebeli? Zlodeji! Presne. Ukradli sme kráľovské zlato. Vykradli ste palác? Nie, ukradli sme to za mestom. Takže ste v podstate okradli poddaných. Nie celkom. Ale áno. To sú ich peniaze. To je hrozné. Potrebujú ich. Musíte ich vrátiť. Dosť sme sa nadreli. Krádež nie je práca. Pravda, že je. A tvrdá. Zašiel som si košel. Mrzí ma, že ste sa tak nadreli. Ale mešťania peniaze potrebujú. Neznášajú nás. Tomu ja neverím. Je to tak. Nenávidia nás. Pred rokmi, keď kráľovna vyhnala z mesta všetkých nevydarených, nikto sa nás nezastal. Povedala... Vyžente ohyzdných. Kráľovna vám ukriudila. A ja to poznám takisto ako vy. Nie je to fér, ale ani to okrádanie nevinných rodín. Neboli sme vždy zlodeji. Mali sme poctivú prácu. Obchodovali. Ja som bol učiteľ. A ja mesiár. Ja som bol krčmár. Dobrá poctivá práca. Áno. Poctivá. Takmer poctivá. Trochu som kradol. Trochu? Robí sa s hotovosťou. To je tvoja výhovorka. Počuj, všetci to robia, teda, jasné. Ja nie. Ani ja. Ty si tlačil palcom na váhu. To teda nie. Veru, áno, a ty podvádzaš pokry. Ja v domy hrávam. Ty si to znáš, hovorí si kradu. Tak čo? Hovor za ty seba. Ty si tiež kradu. Na si ukazujú. Ty na tomu máš pravdu. Je to pravda. Áno! Kde je zlato? Utekajme! Za ňou! No tak, stoj! Poďme, musíme si dať konule. Kašlite na konule. Poďme, poďme. Rýchlo! No tak! Utečie nám! Ponáhajme sa! Priatelia, vrátili nám naše peniaze! Boli nám vrátené naše peniaze! Prosím, poďte sem, mladá dáma. Ako sa voláte? Ja... Zadržte! Zadržte, to patrí nám! To títo muži! To títo muži! Oni vám priniesli späť vaše peniaze. Kráľovna vám povedala, že sú nevydarení, ale klamala. Títo statoční muži sú hrdinovia. Nebojacne prepadli kráľovnín koč. Áno. A získali späť vaše peniaze. Za to im patrí vaša veľká vďaka. Chutí vám prepelica? Vyzerala hodne, ďakujem. Z takej diaľky vás nepočujem. Princ, každý vás vychvaľoval, aký ste skvelý tanečník. No, ďakujem, Vysosť. Mám otázku ohľadom včerajška. Bolo tam dievča, má čierne vlasy a je nádherná. Nádherná? Krajšiu dievčinu som ešte nikdy nezočil. Nikdy je veľmi silné slovo. Nie, cítim to v srdci. Je to najkrajšia žena na celom svete. Dovolím si s vami nesúhlasiť. Poznáte ju? Snehobiela pleť, vlasy čierne. Vlasy nemá čierne, ale havranie má 18 rokov a jej pleť nevidelo slnko, preto je pekná. Chcem povedať, že hovoríte o Snehulienke. Snehulienka? Uznávam, to meno je skutočne výstižné. No, je to skutočne nešťastný príbeh. To dievča bolo nála. Prepáčte, hovoríte o nej v minulom čase. O, presne tak. A je to odo mňa necitlivé. Je mŕtva. Mŕtva? Ako? Včera v lese. Ten les je zradné miesto. To je strašné. Dám vám sekundu? Áno, vďaka, musím to spracovať. Princ Alcott, mám pre vás návrh. Obaja sme slobodní.
A asi aj rovnako starí. Nemyslím, že sme rovnako... No, tak približne. Obom nám už tykajú hodiny a obaja sme zámožní. Bolo by mi veľkou cťou, keby ste si ma... Moment, prosím! Čo je? Odpuste, veličenstvo, ale stalo sa niečo nečakané. Ukradli kráľovské dane. Ukradli? A kto? Banditi. Banditi? Mhm. Banditi. Hrozní banditi. Prepáčte, už ich mám plné zuby. Nech si ma tí zbabelci neprajú. Spravodlivosť zvíťazí. O, počkajte, stojte. Ďakujem ti, Brighton. Ovlas! Ku mne! Skončili sme s ňou. Ukradla nám peniaze. To bude píkať. To bude píkať. Môžeš zostať. Ale máme podmienku. Ak chceš žiť s nami, musíš byť ako my. Musím byť trapáslík. Nie, musí sa stať zlodejom. K ukradnutiu som sa vyjadrila jasne. Čo keby si kradla u kráľovnej? Zama si povedala, že je zlá. Niekto ju musí zastaviť. Čo tak ty? Čo tak my? My všetci. Mm-hmm. Tento raz mám i ja podmienku. Všetko, čo ukradneme, vrátime ľuďom. No. Okrem malej provízie. Mesiár! Fajn. Okradnutí vie figu borovú. Tak ju to naučíme. Naučíme ju veriť si. Ľudia si myslia, že malý nemôže byť veľký. Že slabý nemôže byť silný. Slabina je slabosťou iba vtedy, keď ju tak vníma. Nikdy, v žiadnom prípade, nesmieš byť v oslabení. Je tu? Skôr než vytiahneš meč, musíš na nepriateľa zapôsobiť. Keď ho oklameš zovňajškom, máš temer vyhrať. Ľudia si myslia, že si nežná. Nebudú čakať, že vieš tvrdo bojovať. Využi to vo svoj prospech. Áno! Sústreď sa! Len zbraň je tvojim spojencom. Prepáč. Môže ním byť aj prostredie. Klamať v boji nie je len možnosť. Si zlatá, keď tak zúriš. Často práve to rozhodne medzi víťazstvom a porážkou. Tu nás vtedy prepadli. Majte oči otvorené. Kurňa šopa. Moje koláčiky rozkotúľali sa. Nevadí. Madam, smiem vám podať pomocnú ruku? No nie, prepáčte, pane. Všetko je v poriadku. Ja len... To si ty? To si ty? Nie si mŕtva. Skoro som bola. Dajte nám ten nož! Poď za mnou a budeš v bezpečí. Tu máš! Thank you.
Ty si s bandou. Ty si s kráľovnou. Si zradkyňa. A ty si hlupák. Pozor! Stačí, ukončíme to. Nemôžem s tebou bojovať. Prečo nie? Si dievča. S dievčatami nebojuje. Mal by som to zvážiť. Vravela, že si na hlavu. Aj to, že som mŕtva. Daj si pozor na ten stál. Kráľovna si ťa zotročila. Nevidíš, že s tebou manipuluje? To je absurdné. Bola by v pohode, keby si ju s nimi neokrádala. Poďme si zajazdiť. Vzdaj sa. Pomôžeme jej. Som rád, že si sa... Vystačí si aj sama. Keby si ma nechcela dobodať, možno by som ťa poboskal. Skús a dobodám ťa. Spomínaš si na náš tanec? Áno. A ty na toto? Prosím, odpusť. Nie, ty mne. Prehrala si. Vzdaj sa. Polož to. Hra sa skončila. Vari, ti to stále nestačilo. Aj hádžeš ako ti. Prečo musíš byť taký rozkošný? Čo? Ale, princ Alcott. Takto sa nevidíme poprvýkrát. Prepadli nás. Banditi nás prekvapili. Šli ste do lesa, aby ste ich chytili, a vás prekvapil ich útok? Priznávam, že mali prevahu. Vedie ich neľútostná žena, ktorá... Žena? Banditov vedie žena? Vedie ich Snehulienka. Vylúčené, pane, Snehulienka je mŕtva. Musel to byť niekto, kto sa na ňu podobá. Bola to ona. Boli ste v lese, bola tma. Skúsme, prosím, aspoň zvážiť možnosť, že to bol niekto, kto len vyzerá ako zosnulá Snehulienka. Aké milé prekvapenie. Nepovedal by som. Podľa vás zomrela. On vravel, že je mŕtva. Kiež by som zomrel. A vraj je šialená. Veď aj je. Isté, že nie až tak ako ja. Tak je mŕtva či šialená? Mne sa javila byť dosť rozumná, keď ona aj trpaslíci. Trpaslíci? Neboli to obrí? Sú to obrí trpaslíci. Sú veľkí a občas malí. Mám pocit, že ma niekto podviedol. Nie, mňa niekto podviedol. A myslím... pre lásku Božiu, priniesli by ste mu už košelu, nech sa môžem sústrediť? Nie ty, Brighton. Ty? Nie. Buď ste ma obalamutili vy, alebo ona. A z týchto udalostí som nadmieru zmetený. Zmetený?
Veľmi jemný výraz, no skvelý na opis situácie. Keď si ľudia po rokoch spomenú na slovo zmetený, vybaví sa im práve tento deň, keď sa svet dozvedel, že mŕtve dievča žije. A vedie bandu obrých trpaslíkov. Mohol to byť taký pekný deň. Zrkadielko, otvor sa mi. Ona skutočne žije? Chcela som ti to povedať, no bolo zábavnejšie, keď si na to prišla sama. Nechápem, Brighton povedal, že ju hodil netvorovi. Brighton podlehol jej kráse ako všetci ostatní. Potrebujem čary. Ak ich použiješ, zaplatíš za ne. Aká je tá cena, ktorú stále spomínaš? Hovorí jasne, chcem, aby bola mŕtva. Aké krátkozraké. Aj s tým princom musím niečo urobiť. Zabudni na ňo. Baron sa k tebe možno hodí viac. Nie, ja sa chcem vydať za princa. Jeho srdce práhne po snehu, Lienke. Tak použij elixír lásky, ten, ktorý som dala jej otcovi. Už si ho minula. Použila si ho pri Vera. A Brighton musí zomrieť tiež. Neunáhli sa. Ak zabiješ Brightona, prídeš o petolizač. Dobrá poznámka. Ale klamal, musí byť potrestaný. Sprav mu niečo zlé, použiť čary. Zaplatíš cenu. Áno, viem, zaplatím cenu za použitie čarov. Chápem, potrestaj ho. Láska. Vstúpte. Chceli ste ma vidieť, výsosť? Na zmierenie. Ďakujem, výsosť. Nie som smedný. To preto, že ste zaľúbení. Je to tak zjavné? Uvoľnite sa. Ja tomu nerozumiem, vaša výsosť. Naozaj, stretol som ju v lese a zdala sa byť milá. A potom na plese bola krásna a šarmantná. Dokonalá, vážne. Ale dnes bola... Odhalila pravú tvár? Snehulienka. Je veľmi nevyrovnaná. Niekto by povedal, že je náročná. Láska býva zložitá. Taká je vždy. Verila som, že som našla toho pravého, ale potom... zahynul v rozpuku. Máte pravdu. Pripíme si na kráľa. Isté. Padlý hrdina žije v spomienkach. Áno. O, nie. Zlatá je moja farba. Isté. Panička! Dole! Preč so mňa? Sadni si, sadni! Láska? Štenia. Psia láska. Výborne. Čo mám robiť so šteniačom? Zažijeme kopec zábavy, pôjdeme na prechádzky, budeš mi hľadať palice a donesieme ich späť. Budeš mi škrapkať brúško. Zmeňme tému, musíš sa so mnou oženiť. Áno, áno, ožením sa s tebou, lebo ťa ľúbim.
Bežkal by som za tebou aj na kraj sveta. Oh. Preplával by som pre teba oceán. Vážne? Áno, áno, si moja panička. Bože, prestaň. Chytaj. Prinies. Drž mu to. Prinies. Má to výhody aj nevýhody. Nemôžeš si to aspoň raz užiť. Som strašne hej! hladný. Hej, kto sem postavil ten strom? Ubysťu. Počujte, vy mi určite neuveríte, čo som počul v krčme. Čo? Čo? Kráľovná sa bude vydávať. Čo? Čože? Zase? Čo budeme jesť? Koho si berie, barona? Nie, berie si princa. Prečo by to robil? A prečo ťa to trápi? Môže mi niekto podať zemiaky? Kedy je svadba? Zajtra, pri jazere. Tie zemiaky, prosím. Čo je? No tak, bude to len malý súkromný obrad. Čo to malo znamenať? Hlupák! Nevidíš, že ho miluje? Miluje? Čo? Veď dnes ju takmer prizabil. Veď práve. O čom je láska? O tom, že mi niekto podá tie zemiaky. Mám ťa rád, Ru. To bol jemu zásah. Nemá si už do zemiakov? Choďte niekto za ňou. Nie, je to dievča, dievčatá plačú, je to normálne. Prestaň. Páni, nechudu, že žena ho nechala. Nedráždi, inak ťa nakopne. Nevyťahuj tú tému. Máš problém? Musí zomrieť. Snehulienka, potrebujem čaj. Chcem, aby bola mŕtva. Zaplatím cenu. To víno je vážne dobré. Čo je to? Čierna mágia. Chlapci! Ako vieš, že to? Chlapci! Je to ona! Chod húle! No ešte! No tak, mám sa! Za vami! Dovnútra, pohyb, pohyb! Dovnútra! Rýchlo, kamarád! Prečo potrebuješ ten hrniec? Pozor! Strom! Mesiar! Poďme! Bež, Mesiar! Skrýte sa! Skrýte sa! Si v poriadku? Som! Pod postele! Skrýte sa! Rýchlo, poď sem! Je nad tebou! Poď sem, poď sem! Posuň sa, posuň sa! Musíme sa brániť! Se krutý! Nechcem to vieť!
poriadku? Čo to robí? To je nejaký zvyk vo Valencii? Musím. Byť. Ochvatná. Toto je výnimočný deň v živote ženy. No nie v tom vašom. Boli ste už 5 krát vydatá. Ticho. Vydržíš, vydržíš, si šťastná. Švábom. Bola to nočná mora. Bol som malý, krehký a strašne som sa bál svetla. Každý ma chcel len zašliapnúť. A potom sa udialo niečo veľmi zvláštne. Zneužila ma kobylka. V skutku fascinujúce, ale dnes je môj svadobný deň. Tvoje zážitky nás nezaujímajú. Začni uťahovať. Ale ja som... Uťahuj. Pusti ma k tomu, pekárka. Vedela som, že som nepribrala. Odopni ma. Je čas, aby som bola opäť bohatá. Teda vydatá. Pripravte sane. Chlapci, vstávať. Vstávajte. No tak, vstávajte. Čože? Ona je preč. Čože? Pozrel si sa v kuchyni? Musela odísť, s kým sme spali. To je nemožné. Len tak by nás neopustila. Spravila nám raňajky? Nie. Nechala nám odkaz. Daj to sem. Ukáž. Drahý mesiar, Napoleon, Žrút, Krčmár, Vlk, Smejko a Grím. Prepáčte, že odchádzam. Všetkých vás mám rada. Všetkých? Všetkých nás má rada? Ďalej. Aha. Všetkých vás mám rada. Ale uvedomila som si, že moja prítomnosť vám iba škodí. Myslela som si, že som silná, ale nie som. Nie som ako môj otec, hoci si to veľmi prajem. Nie som vodca. Pôjdem ďaleko, kde budem v bezpečí pred kráľovnou. Viem však, že si naše spoločné chvíle uchovám na veky. S láskou, Snehulienka. Žrúd, na sporáku som ti nechala veľkú kopu palaciniek. Nechcem palacinky. Chcem Snehulienku. Dobre. Tak si prejdeme naše možnosti. A potom budeme hlasovať. Mm-hmm. Nie. Žiadna porada ani hlasovanie. Musíme za ňou vyraziť. Áno. No tak, chlapci, nemohla zájsť ďaleko. Vlk, vystupujú. Snehulienka? Snehulienka? Mali ste ma nechať odísť. Nie, nie, neopúšťaj nás. Teraz to nemôžeš vzdať. A čo tvoj princ? On miluje inú. Áno, má pravdu. On naozaj miluje inú. Ale veď to je nemožné. Nemám šancu byť s princom, ako som nemala šancu vzdorovať kráľovnej. Raz si nám povedala, že ak sú k nám ľudia zlí, môžeme ich okradnúť, ak to nie sú chudobné deti. Tak toto nemyslela. Veď ja som to myslel poeticky. Snehulienka, prišla si k 7 zlodejom, ktorí si mysleli, že nemajú na výber.
Dala si nám druhú šancu. Na to si bola dosť silná. Nevidíme pred sebou malé dievčatko. Vidíme princeznu. A vodcu. Nášho vodcu. Kráľovstvo ťa potrebuje. Ja tiež. Teda, my všetci. Kto má chuť prekaziť svadbu? Ó, zdraví. Rád vás vidím. Už som vás hľadala. Práve som hovoril s vašou sestrnicou tamto. Či je to? Toto je lúpež. Peniaze. Aj vaše šaty. Nie. Povedal šaty? Už mi to neurobíte. Nezáleží na tom, koľká svadba to je. Ja sa vždy teším na svadobný deň. Vystupovať! Deje? Toto je nehorázne. Urážka. Veličenstvo, ak si neviete poradiť s banditmi, nie ste spôsobila vládnuť. Šľachta vás chce odvolať. Prepáčte, barón, vraveli ste... Odvolať! Zosadiť a zbaviť funkcie. Dobre. Môže niekto priviesť princa, prosím? Obávam sa, že tu nie je veličenstvo. Čo prosím? Princa uniesli. No a kto? Snehulienka! Ak chcem, aby niekto zomrel, musím to urobiť sama. Vezmite ma späť, moje drahé kráľovné! Drž už tlamu! Vy to nechápete! Tak túžim ňuchať jej sladkú vôňu! Ňuchať? Sladkú vôňu? Kto takto rozpráva? Musí byť pod nejakou kliatbou. Pod kliatbou? Typické pre kráľovnu. Vie niekto zrušiť kliatbu? Jediné, čo ma boľká, je strata mojej kráľovne. Páči sa. Daj si, kamarát. Ay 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 ay
Má ešte niekto nejaký nápad? Ja mám, že mi to nenapadlo skôr. Bosk. Ako, prosím? Len bosk pravej lásky môže človeka zbaviť kliatby. Hlúpejší nápad som ešte nikdy nepočul. Lebo štekliť mu uši bol úžasný nápad. Nikoho boskávať nebude. Odkedy šéfuješ jej perá? Jednoducho nie. Ty rozhoduj o sebe. Ty o tom nerozhoduje. Prestaňte správne. Nerozhoduje. Dievča si svoj prvý bosk takto nepredstavuje. Ale... za pokus to, tuším, stojí. Zadrž. Toto je tvoj prvý bosk? Veď máme naviac. Napoleon! Toto je jej prvý bosk. Prosím, nepochybujte o mne. Prosím, nerob to. Nie. Zatvor oči. Tak to nemôžem. Potrebujem súkromie. Prosím. To je možné. Nechajme ich. Vráť sa ku mne. Prosím. Myslíš si, že sa jej to páči? Áno, myslím. A veľmi? Áno. Kráľovná. Vravel som, že to nezaberie. Som jediný, komu to tu myslí. Ty si večný pesimista. Je biedná proti tebe. Vyšlo to. Vyšlo to. Ono to vyšlo. Sňoulinka, chutíš ako jahôdky. Čím to je? Predstavte si, že by sa princ oženil s kráľovnou. Počkajte, o čom to hovoríte? Prečo by som si ju bral? Nepáči sa mi. To ti verím. To pravda. Zakliala ťa. Chcel si dokonca ňuchať jej sladkú vôňu. Nie, vy to nechápete. Tak veľmi túžim ňuchať jej sladkú vôňu. To znie dosť bizarne. Ďakujem za záchranu. Keď som vás spoznal, asi som vás nazval usmrkancami. Ja viem, nebolo to pekné. To je v poriadku. Nie si až taký trkvás. Ale veď ma... Čo je? Netvor! My sa nedáme! Musíme bojovať! Po nás! Nechodí do tejto časti lesa! Prišiel si po mňa. Páni, nepoznám väčších bojovníkov ako ste vy. Ale toto je môj boj. Čože? Ona nás tu jednoducho... Sneulienka! Kým som bola zavretá na hrade, veľa som čítala. Sneulienka! Čítala som rozprávky, kde na konci princ zachránil princeznu. Otvor dvere. Otvor ich, prosím. Nadišiel čas ten koniec zmeniť. Nie. Snažíš sa zmeniť niečo osvedčené, čo dokonale funguje. Chcem ťa zachrániť. Otvor dvere. Otvor tie dvere. Bol to úžasný bosk. Sneulienka! Sneulienka, otvor dvere! Sneulienka!
Pozor! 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 Áno! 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 Ak hľadáš mňa, tak tu som! Ty? Čo ty tu robíš? Potrebovala som ísť na vzduch, vyčistiť si hlavu. Neviem, či si už počula, ale môjho ženicha uniesli. Netvor sa, nedesí. Robí, čo mu prikážem. Chcela si, aby zabil môjho otca? Miláčik. Táto korisť bude ľahká. Som silnejší, ako si myslíš. Zomri, Snehulienka. Ste zručný tesári. Ozaj, nemáte kľúč? Sopár, daj mi ho. Poďme! Tonga! Našiel som to, za čo sa oplatí bojovať. Áno, poďme! Áno, poďme! Prečo sme stále uväznení vo vlastnom dome? Snehulienka! Snehulienka! Chlapci! Hej, chlapci! Viete, že máme náhradný? Pusťte ho k dverám! Ty? Čo ty tu robíš? Keď už mám zomrieť, tak s láskou môjho života. Chod, bež! Dostňu! Snehulienka! Snehulienka! Kde je? Rýchlo, poďme! Snehulienka! Poďme! Mám zamknúť, chlapci! Nie! Pohltila temná mágia. Kráľovstvo zahalilo mrazivé zúfalstvo. A kráľovná si uvedomila, že ak chce zostať tou najkrajšou ženou v celej zemi, so Snehulienkou bude to, čo má určené. Snehulienka.
vlk! Musíme to dať Snehulienke. Daj jej to! Daj mi to! Tu máš. Snehulienka! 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 Zabij ho! Si pripravená zistiť, akú cenu majú čary? Kto je ten chlap s korunou? Otko. Cérka. Akú má cenu tá koruna? Ty žiješ. Nemôžem uveriť, že žiješ. Ja tomu nerozumiem. Ty si už dospelá. Kráľovná ťa zakliala. Bola si len dieťa. Ja viem. Je to dlhý príbeh. A kto sú títo mladí muži? Princ, ktorý riskoval život pri záchrane kráľovstva. A jeho statoční vojaci. To je milé, ďakujem. Ale princezná si dokáže poradiť aj sama. Každopádne, za vašu statočnosť vám budem na veky vďačný. Povedzte, akú odmenu si želáte? Zlato. Hody. Pivo? Frajerku. Nisosť. Túžim iba po jedinom. Medzi privilégiami, ktoré má kráľ, niet väčšej právomoci, než spojiť dvoch ľudí do zväzku manželského. Princ Alcott. Našiel si kráľovstvo zachvátené márnivosťou a zlom. No nezľakol si sa. Šiel si do boja. A my sme tebe a tvojim chrabrým bojovníkom za to nesmierne vďační. Snehulienka, dcérka moja, kráľovstvo malo šťastie, lebo si ani v mojej neprítomnosti neprestala veriť, a vyrástla z teba žena, akú som si vždy prial. Hoci to nebolo ľahké, vzoprela si sa kráľovnej a porazila ju. Tým si nás vyslobodila z jej hroznej kliatby. A preto, z moci, ktorú mi udelil, no, ja sám. Vás vyhlasujem za manžela a manželku. Môžeš ju poboskať. Aj teraz musím poprosiť. Bravo! Svadby ma vždy dojímajú. Mňa tiež. Ste slobodná? Ahoj, chlapci. Snehulienka! Snehulienka! Ďakujem. Zo srdca vám blahoželám. Pekne, ste taká milá. Blahoželám, moja drahá. Pekne vám ďakujem. Sem to položte. Moje srdce by potešilo, keby si odo mňa v tento slávnostný deň prijala tento skromný dar.
To je od vás veľmi milé. Len zahryzni. Pre šťastie. Pre tú najkrajšiu v zemi. Starší majú prednosť. Je dôležité vedieť, kedy ťa porazia. Však... Takže tento príbeh bol predsa len o Snehulienke. Mesiar sa stal boxerským šampiónom. Napoleon vyzdvihol vlasy do nových výšin. Vlk sa vrátil k svojej svorke. Žrút zjedol obed.
Smejko začal vystupovať v kráľovskom cirkuse. Grimm napísal rozprávkovú knihu. Krčmár našiel svoju lásku.